Dobré ráno vám želáme všetkým z Dobrého rána televízie Joj. Dlho ste na to čakali, my takisto a konečne je to tu. Každé pracovné ráno 5:55 si budeme takto želať dobré ráno. A nielen my, ale aj naši exkluzívni hostia a takisto aj vy, diváci televízie Joj, ktorí môžete prísť sem k nám do nášho nového štúdia a s nami tu stráviť príjemné ráno. Presne tak, môžeme si dať spolu čaj, kávičku, prípadne aj nejaké raňajky. A keďže dnes tu máme také špeciálne vysielanie, tak nás je tu trošku viac. No, máme tu napríklad chalanov z Osenca. Krásne usmiaté tváre, takto na ráno. Okrem toho aj tanečníkov, bežcov, skrátka je nás tu kopa. Je nás tu veľká kopa, ale máme tu samozrejme aj našich kolegov, či už moderátorov alebo spravodajcov a každý z nich sa dnes dostane určite k slovu. Určite? Určite áno. Určite, no tak dobre, tak určite dobré ráno vám chcú povedať aj naši kolegovia Paľo a Lenka. Dobré ráno. Dobré ráno. Krásne, dobré ráno, dobré ráno. Áno, my sme tiež ďalšia moderátorská dvojica, ktorá vás bude, dúfam, že príjemne prebúdzať každé pracovné ráno. To je tá krajšia časť nás dvoch, ďakujem, Lenka Čviríková-Hriadelová. A tá múdrejšia pani Bruchala. Že by až tak? To si nečakal. To som nečakal. Ale pán Jurčovič, dobré ránko. Dobré ráno. V našom dobrom Ďalší ráne. náš kolega, dobré ránko. Čo by tu tak robil na nábreží Dunaja? No, o počasí sa chcem rozprávať. Áno, o počasí. Najlepšie počasie, samozrejme, že nebude chýbať v dobrom ráne. Teraz je ten správny čas práve pre najlepšie počasie. Prečo by si ľudia mali zapnúť práve dobré ráno? Čím budeme iní? Aké počasie budeme ponúkať ľuďom my? Tak máme najlepšie počasie už viac ako 5 rokov, takže dúfam, že ďalších 5 rokov úspešne budeme pokračovať. A dnes je naozaj krásne, môžeme povedať, že sem tam síce nejaký oblačík, ale resko, hej, ono je príjemne teplo, je za oknom niekde vnútri a ja myslím, že bude pekne aj cez deň. Nám je trošku zima. Pán Jurčovič, teraz prichádza tá vaša chvíľa. Dnešné ráno je na Slovensku chladnejšie, ako boli tie predchádzajúce, ale väčšinou máme pekné slnečné ráno. Jedine v oblasti Tatier je viac oblačnosti, ale nemá to vplyv na teplotu. Čiže väčšinou máme teploty zväčša tak od 4 do 6 stupňov. Napríklad 5 stupňov má Bratislava rovnako ako Košice. A na Orave sú 2 stupne, na Spiši -1 stupeň. Je tam mráz. To znamená, že predsa len toto ráno je chladnejšie, ako sme mali predchádzajúce, ale ešte máme ďaleko k teplotným rekordom. Teplotné rekordy na dnešné ráno sú väčšinou tak od 0 do -3, možno -4 stupňov a takto chladno bolo v roku 2011. Čiže môžeme povedať, že z tohto studeného rána budeme veľmi rýchlo vstúpať s teplotou a v priebehu dňa na západnom Slovensku, kde bude postupne polooblačno, by mala teplota v popoludňajších hodinách vystúpiť väčšinou asi tak na 15 až 17. Na juhu by to mohlo byť až do 19 stupňov. Dôležité je, že vietor nebude fúkať, že by malo byť v celku také pokojné počasie. Na strednom Slovensku takisto rátame s tým, že bude polooblačno, popoludní viac oblakov, najmä v oblasti Tatier, ale teplota na juhu až do 19 stupňov, na severe to bude pravdepodobne 11 až 13. A východné Slovensko, tam by malo byť tiež v celku pekne. Teplota na severe 11 až 13, na juhu od 15 do 17 stupňov. Tam môže trošku viac fúkať severný vietor, ale zväčša len do 20 km za hodinu. Takže začíname naozaj veľmi príjemným počasím. Autogramiáda úspešného slovenského cyklistu Petra Veliča naživo v Dobrom ráne. Exotická dovolenka už nie je otázkou peňazí. Vyrazte za dobrodružstvom už zajtra. Kočena z paneláku Zuzka Vačková uvarí svoje špeciality. A energická porodkyňa Sisa Lelkeš-Sklovská vám prezradí, kto jej robí raňajky do postele. No, my sme naozaj jeden veľký tím tu na nábreží Dunaja. Nie sme tu ja, Lenka. Máme tu veľa hostí, máme tu našich kamarátov z prvého súkromného gymnázia na Bajkalskej ulici v Bratislave. Ahojte, dobré ránko. Dobré ránko, ešte sú trošku takí zaspatí.
Ahojte kolegovia! A máme tu ďalších našich kolegov. Toto je bežecký tím televízie Joj. Dobré ránko, Klaudia, tebe to ide. No teda. A čo tak skápčeme všetci, čo? Behávaš ráno, ozaj? Musím povedať, že toto je môj prvý ranný tréning o tomto čase, ale tak sa mi to páči, že budem asi každé ráno bežať. Áno, my sa na teba tešíme každý pondelok, rozhodne v Dobrom ráne. Rado Ležovič, moderátor športu. Rádko, dobré ránko. Toto nie je ešte ráno, dobré ráno. Toto je ráno, nechám ťa na pokoji, alebo ako sa máš? Ja sa mám veľmi dobre. Veľmi sa teším. Janík, ahoj, si už rozcvičený, moderátor novín. Rozcvičený budem, keď sa rozbehnem. Áno, ja si myslím, že prišla práve tá vhodná chvíľa na to, Pali, aby sme náš športový bežecký tím televízie Joj v tejto chvíli odštartovali. Pripravte sa na tú čiaru. Normálne na čiaru a dáme to so štartom. Spočítame vás, ste 2, 4, 6, 7, že koľky dobehnete, že či to budete aj 7, tak áno, tak alebo držte nie. sa, my si o behu ešte pokecáme chvíľku. 3, 2, 1, štart! Poďme, Jojka! Krásne ráno vám želáme! No a my sa budeme samozrejme na športovú tému rozprávať naďalej. Máme tu naozaj skvelých, exkluzívnych hostí. Začnem Peťom Veličom. Nie, ja musím k nemu bežať. Bež Ja k musím nemu. k nemu bežať. Dobré ráno, Peter. Ja som Lenka. Veľmi ma teší, že sa môžeme osobne naozaj stretnúť. Peter, veď ty si len teraz liezol z bicykla, ty si bol vo Švajčiarsku. Ako to dopadlo na okolo Romandii? Presne tak, včera som bol ešte vo Švajčiarsku, ale už včerajšiu etapu som neoštartoval, lebo v sobotu som mal páči, že ten mi trochu zabránil v štarte tej poslednej etapy, takže o jednu menej som mal. Ja by som ale mala dodať, že si tu vďaka pánovi Tomášovi Kamrlovi. Tomáš, ahoj, z Rančopu, samozrejme. Ja som strašne rada, že si nám takúto hviezdu, cyklistickú hviezdu svetovú doniesol medzi nás. My sa môžeme tešiť vlastne na tvoju autogramiádu, ktorá sa práve v tejto chvíli začína. Takže ak chcete prísť a získať podpis od našej hviezdy cyklistickej, od Peťa Veliča, rozhodne príďte na nábrežie Dunaja v tejto chvíli. Bude tu s nami. No, ale máme tu ďalšieho vzácneho hostia, tým je Viktor Bielik, športový fyziológ, ktorý nám aj o tom behu povie trošku viac, ale samozrejme nebudeme sa baviť o tom, že aké tenisky si obúť, ako sa obliec, pretože naši športovci, ktorí sme pred chvíľou odštartovali na náš beh, už všetko toto vedia. Oni bežia niekoľko týždňov, mesiacov, možno aj rokov, takže nebudeme sa baviť o oblečení, ale poďme sa baviť práve o tom behu ako takom. Predstavme si, že naozaj bežíme. Áno, v tejto chvíli. Možno nás to aj trošku zohreje. Teraz určite nie. A vôbec nie v tejto skvelej obuvi. A počas toho behu samozrejme môžem monitorovať nielen počasie a prostredie, v ktorom sa nachádzam, ale samozrejme monitorovať aj ten samotný beh a intenzitu behu. Tak Viktor, ty nám trošku o tej intenzite behu a monitorovaní povedz. Tak najbežnejší spôsob, akým môžeme monitorovať intenzitu behu, je tzv. Talk test. Talk test. Talk test, to znamená, že hovorí o tom, že dva ľudia, ktorí bežia, môžu ešte navzájom konverzovať. Ak dokážu počas behu navzájom konverzovať, to znamená, že ich intenzita zaťaženia sa nachádza zhruba v rozhraní 65 až 80% srdcovej frekvencie, z maximálnej srdcovej frekvencie. Tým pádom je to spoľahlivý prostriedok na to, aby už dochádzalo k rozvoju určitých kondičných schopností. Aha, no dobre, ale keď bežím sám, s kým sa budem rozprávať? No, toto je tá nevýhoda toho talk testu, to znamená, potom sú ďalšie prostriedky, ktorými môžeme tú intenzitu samozrejme monitorovať. Preto by si sa mala rozhodne prihlásiť aj ty do bežeckého tímu televízie Joj. No, Oni budú veľmi radi, keď sa prihlásiš. Ja sa prihlasujem, len ja som mal pred 3 týždňami úraz práve pri ďalšej športovej aktivite, ktorou je badminton. Chalani, inak hrávate badminton? Nie? Nie? Dobre, no tak Tomáš, keby som mal teraz vymenovať všetky športové aktivity, ktoré má Tomáš, čo je samozrejme triatlon, kvatriatlon, beh, skialp, bežkuješ, no čo ešte nerobíš, okrem badmintonu? Čo nerobím? Tenis Nehráš? golf. Aha. A v podstate všetko, kde už je viac ako 2 ľudia. Aha. To znamená všetko kolektívne. Takže od 2 ľudí viac. Čiže ty si taký dosť veľký individualista, čo? Dosť.
No inak, na Margo našich kolegovcov, ktorí už majú podľa mňa nejaký ten kilometr za sebou. No to si prehnal podľa mňa, myslím, že určite nie. Koľko metrov stihli? Ale už kilák budú mať. Bude kilometr. Vyrazili sviežo, takže budú mať. Ja poznám kolegov, to dám tak už niektorí budú majú možno za sebou. Vy, ktorí máte vzťah k behu, tak si zapamätajte, že každý pondelok v našom Dobrom ráne sa tu stretneme o 5:55 na nábreží Dunaja a odštartujeme si každý pondelok niekoľkokilometrový beh. Bude tu najbližšie pondelky aj Viktor Bielik, ktorý nám bude radiť, ako správne behať. Takže naozaj oplatí sa nielen v pondelok. Ak vás zaujímajú otázky ohľadom behu, také, ktoré naozaj nemáte od koho mať zodpovedané, tak Viktor Bielik bude naozaj tým našim odborníkom na behy. Pokojne nám napíšte na našu facebookovskú stránku Dobré ráno TV Joj a pokojne sa pýtajte, čo chcete počuť, čo chcete vidieť v našom Dobrom ráne, aj o tom teda behu, keď budeme tu už každý pondelok takto behávať. Jasné, a samozrejme využijeme Facebook aj naše e-mailové adresy na to, aby ste mohli položiť otázku Peťovi Veličovi, pretože tak samozrejme, že máme sa o čo pýtať. Takže v tejto chvíli asi možno aj vidíte na televíznej obrazovke všetky spôsoby skontaktovania sa s nami a s našim štúdiom, takže píšte, telefonujte a tak ďalej. No, naši kolegovia mimo s Kikou už čakajú, keď skončíme inak, Pali, pretože by vás radi previedli naším novým štúdiom Dobrého rána. Ale kým toto nové štúdio Dobrého rána vzniklo, tak naozaj uteklo veľa vody v tomto Dunaji, pretieklo veľa vody v tomto Dunaji a stálo to v mnohých veľa potu a driny. Poďme sa na to pozrieť. Začiatok bol náročný. Natiahli sme 2 kilometre káblov a museli posilniť elektrický prívod v celej budove. Zariadenie štúdia je kompletne vyrobené na mieru a nainštalovaných je 14 veľkých obrazoviek. Výsledok však určite stojí za to. V úplnom centre Bratislavy, v ťažko dostupnom priestore nad Dunajom sme od nuly vybudovali nové štúdio. Na 500 metroch štvorcových vznikol v podstate nový byt. U nás sa budete cítiť výborne. Celý tím Dobrého rána sa bude snažiť vytvoriť dobrú náladu u vás doma. Odtiaľto každý deň naštartujeme vaše lepšie ráno. Bolo to naozaj veľa práce, mnohí sa pritom aj poriadne zapotili, ale ten výsledok určite stojí za to. No a či to stojí za to, tak to zhodnotíte aj vy teraz pred televíznymi obrazovkami, pretože my si toto naše nádherné štúdio ideme predstaviť. Momentálne sa nachádzame v kaviarni. Ja by som každé ráno túžil stráviť kaviarni, ale túto šancu dostanú len tí, ktorí prídu ako hostia, respektíve ako diváci pozrieť sa naživo do nášho štúdia. V kaviarni teraz máme napríklad našu spravodajkyňu Máriu, takisto aj pani Fedorová, ktorá nám príde porozprávať niečo o exotických dovolenkách a ďalší hostia, ktorí sú tu. Ja sa na to veľmi teším, že ste tu s nami, pokojne si dajte kávičku, v každom prípade urobte si pohodlie. Dobré ráno. A pohodlie možno bude aj za týmto stolom, ktoré síce teraz je plné jedla, ale bude mať úplne inú funkciu. Necháme to takto? Mne sa to celkom pozdáva, neviem, čo povedia na to ostatní. Toto je náš tzv. Hobby stôl a na tomto mieste budeme pripravovať, upravovať rôzne veci, aby sme skrášlili vašu domácnosť. Ty ako mamička zrejme asi budeš tráviť dosť času tu. Určite áno, prídeme, alebo teda vy si tu mnohí prídete na svoje, pretože budeme vymýšľať, tvoriť rôzne veci, ale zatiaľ prezrádzať nebudeme. Ale hen tam máme chalanov zo Senca, pokojne sa poďte naranejkovať, pretože určite ste hladní. Poďte sem, poďte sem k nám, poďte si niečo dať. Neverím, že nie ste hladní. Ale nehambia sa, čo by sa hambili? Pozri sa. Koľko sa ľudí nahrdí, keď sa začne jedlo rozdávať.
Nech sa páči, pokojne sa môžete ponúknuť, čím len chcete. Nebojte sa, ponúknite sa úplne pokojne, dajte si všetko, čo sme si pre vás pripravili, naraňajkujte sa. My sa zatiaľ presunieme do skrášľovacieho kútika. Máme tu aj našich hostí, s ktorými budeme tráviť ráno. Jednak je to Sisa Sklovská. Dobré ráno želám. Dobré ráno. A takisto aj Zuzka Vačková. Dobré ráno všetkým. Dámy, my sa na vás veľmi tešíme, pretože sme si pre vás pripravili naozaj výborné veci. Áno, kulej. Ale ja mám pocit, že tie dámy sú také krásne hneď z rána, že oni tú maskerňu ani potrebovať nebudú. My možno áno. To je už len taká drobná úprava. Presunieme sa ale na miesto, ktoré bude určite jedno z mojich najobľúbenejších. A je to knižnica, čo už vidieť aj podľa všetkých tých kníh, ktoré tu máme. A mimo berie konkrétnu jednu knižku. Jednu knihu, s ktorou budeme súťažiť počas celého mesiaca. Takže Kika, poď povedať niečo o tej súťaži. Je to súťaž, ktorá vám môže zarobiť až krásnych 100 eur a to každé ráno. Každé ráno budeme hrať o tieto peniažky. Dôležité je, aby ste sa zaregistrovali na stránke www.dobrerano.joj.sk/knižnica. Tam sa teda zaregistrujete a budete tam mať jeden úryvok z tejto knihy. Ja nebudem samozrejme hovoriť, aký, to už vy si zistíte na spomínanej stránke a máte 3 možnosti, na ktorej strane ten úryvok je. Stačí správne odpovedať a 100 podľa mňa na ráno poteší. A aby to nebolo až také komplikované, tak na tej našej stránke dobrerano.joj.sk/knižnica budú aj 3 možnosti a krásna 100-eurová záložka môže byť vaša od nášho partnera Raiffeisen Bank a to každé jedno ráno, to znamená žiadna audiotextová hra, nič podobné, stačí mať túto knižku Táňa Kelová Vasilková, Julinkina pekáreň a 100 eur každé ráno môžete od nás získať. Ja prezradím na Mima, že ten už aj pomaličky začal čítať, pretože si myslí, že tá 100 môže byť aj jeho, ale to samozrejme čaká len a len na vás. Ale ďakujem za tento kompliment. Mimo číta pomaličky, aby ste vedeli. A presunieme sa teraz do kuchyne. Keďže ja som vyštudovaný kuchár, toto miesto dôverne poznám. Kika, tá je mamička, takže vôbec nie. Ale tak určite aj ja, ale ty sa tak tváriš, že si najlepší kuchár na svete, tak ja sa veľmi teším na tie tvoje kreácie, ktoré tu budeš stvárať. Dokonca už túto stredu, ak sa nemýlim. Pretože my sme si pripravili takú, ja neviem, na nás to bude taká kúleha menšia. Každú stredu budeme totiž to variť my pre vás osobne. Mám pripravený už recept na túto stredu, tak sa máte na čo tešiť. Naša kuchyňa je naozaj vybavená všetkým, čo na to potrebujeme. To znamená, máme tu spotrebiče, dokonca aj umývačka riadu. Pre tých nás lenivších. Áno, a máme tu aj naplnenú chladničku dobrotami. Takže s týmito surovinami budeme pripravovať niečo a mám taký pocit, že... A Zuzka Vačková tam má už aj pripravené nejaké ingrediencie, z ktorých dnes niečo veľmi dobre navarí. Ja som sama zvedavá, že čo to bude, ale že vraj veľmi šikovná kuchárka, tak sa necháme prekvapiť. Zuzka, čo? Šikovná si kuchárka? Ona sa strašne teraz usmieva a smeje, tak ja som zvedavý, pretože my všetci to budeme ochutnávať a naozaj dnes nás tu je dosť. Chalani, ako chutí vám to, čo sme si pre vás pripravili? Áno, už ďakujú. Nebojte sa aj pridať, môžete normálne z dupľu, pokojne, ale mám taký pocit, že by sme mohli už presunúť sa na ďalšie miesto. Necháme to na našich kolegov. Ten vyzerá tak hladne trošku. Vyzerá byť hladný, ale hladný po informáciách, pretože každé jedno dobré ráno nebudú chýbať ani malé noviny a naši kolegovia spravodajci. Takže Lenka a Paľo, vítajte aj v štúdiu. Ďakujeme veľmi pekne, tak my sme v ďalšej časti nášho krásneho nového štúdia. Tu budeme ešte, no dobre, už ho vidno. Juraja už vidno, už ho musíme priznať. To si myslel, že len tvoju tvár berú. Nie, už je to aj Juraj Hajdín. Dobré ránko. Jurajko, ty si vlastne prvým členom, ktorého dnes predstavíme, nášho spravodajského tímu. Čím sa ty budeš zaoberať vo svojich správach, ktoré nám budeš ponúkať každé ráno? Ešte budem sa snažiť prinášať také tie aktuálne témy a samozrejme trošku odľahčené, aby to neboli iba nejaké tragédie z krimi, ale keď bude treba, určite prinesieme aj takúto správu. Ako si sa vyspal? Ako si sa vyspala ty? Ja? Ešte dobre som sa vyspal, prekvapil. Uvidím o 3:30, aké to bude o 4:30 popoludní, ale zatiaľ je to v pohodičke. My sme sa už aj rozmrazili v tejto chvíli. Dvojčky dali spať, pozri, aká je zima. Výborne dali. Práve, že ma vôbec nezobudili, takže ja som radšej išiel spať do detskej izby vedľa. Zlaté. No, čiže my sme v tejto chvíli predstavili túto spravodajskú časť nášho štúdia, ale naše štúdio je stále väčšie a väčšie. V tejto časti, keď tu nebudú tieto krásne zelené kocky, tak tu sa bude tancovať, spievať. To je také, naozaj, to bude taký náš stage,
ktorý využijeme... Show stage. Ktorý využijeme aj v súvislosti s našimi hostiami, ktorí vedia aj spievať, aj tancovať. A tu, možno aj recitovať. A tak tu v tejto chvíli... Tu sa najeme. V tejto chvíli sa tu nenajeme, najeme sa informáciami a pripomenieme vám všetky možné spôsoby komunikácie s nami, čo je Facebook, adresa je veľmi jednoduchá, Dobré ráno, TV Joj. Môžete alebo si naša kliknúť, mailová adresa dobrerano@joj.sk alebo Paliho telefónne číslo 09... Nie, stačí, keď pôjdete na www.dobrerano.joj.sk. Tam sa všetko dozviete o našej relácii. Takže nám mailujte, kontaktujte sa s nami, odpovedzte aj na otázku, koho by ste chceli v Dobrom ráne najbližšie vidieť ako zaujímavého hostia. Vidieť, počuť a teraz budete vidieť a počuť prvé ranné správy v podaní Juraja Hajdina. Juraj, ideš. Prajem vám opäť pekné dobré ráno v prvom bloku malých správ. Radi chodíte na huby? Začala sa hubárska sezóna. Pozeráte na mňa, či mi takto z rána neprepína? Nie, naozaj sa začala hubárska sezóna. Pán Juraj v lese nedaleko Trenčína našiel v priebehu niekoľkých minút viac ako 150 suchohríbov.